Je tu ďalší diel série Rondokov quiz, mám 5 životov, 7 na poved a 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Koľko štvorcov je na obrázku? Jeden veľký, druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký. 4 veľké. Potom takýto to je 5. Iný taký tam už nie je. Potom už môžeme ísť iba po tých maličkých. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iný tu nie je. 11. V akom meste sa narodil futbalista Pavel Nedvěď? Dal by som, že Litoměřice. Vyskúšame. Narodil sa v Chebe. Pavel Nedvěď, Cheb. Ako nazývame jeden riadok básne? Verš. Je to jeden riadok verš. Ktorý dinosaurus máme na miesto otáznika? 1. Tá hlava zostáva rovnaká v tomto druhom, len pri úplne rovnaká. Prvé dve sú rovnaké, takže hľadáme s úsmevom a jednou čiarkou. Takže zostáva Bčko, Cčko, Dčko, Ečko z týchto. Mko je tak pred koncom, to je príliš veľké Mko. Ale to by aj, ale je príliš ďaleko. Takže Bčko, Dčko, Ečko zostáva. Počet týchto 2, 4, 5, 2, 4, 6, pribúda 1. Tu je 2, 4, 5, takže hľadáme 6. BC je 2, 4, 6, 2, 4, 6. Takže medzi BC sa treba rozhodnúť. Čím sa líši B a C? Nie tým M-kom, môže byť Bčko. Dáme Bčko. Čo som zlaté úrovni? Lebo je začiatok. 16, 16. To som ešte nebol zlaté nikdy. Aké národnosti okrem českej je spevačka Eva Farna poľskej? Druhým najväčším mestom Slovenska je alebo sú Košice. Diabetes mellitus je názov pre cukrovku. Najväčšia hora Pirinského Španielska Mulhacem. Na koľko časti sa stane klasická dráma? Dal by som 5. Dobre. Ja som položil nápovedu, ale je blízko tá možnosť získať stratené životy, doplniť čísla. Je to smerom nahor, tak pozerám toto. 5, 8, 10, 11, 3, 7, 12, 5, 9, 10. Teraz musím si nájsť pero, mám. Vždy tam nie je, vždy tam je taký riadok, že aké číslo tam nie je, tak nebude tam určite 7, 2, 6. Jedno číslo je správne na správnom mieste, jedno číslo je správne, ale na špatnom mieste. To znamená, vyhadzujem aj 5, takže z toho prvého mi zostáva iba 8. Takže končí to 8, 8 bude určite na konci, aké má možnosti, 3, 4, 8, jediná. Urychluje. Teraz skúsim ten život získať späť. Rovnaký obrázok. Ideme, trčí. 6 je fuč. Tu chýba kvet. 6, 3, fuč. 6, 3, fuč. Inak by mohli zostať všetky. Tento. Tie kulvočky. Jednotka je fuč. Takže zostáva 2, 4, 5. 2, 4, 5, ideme na prsty, prsty vypadajú, zostáva 4, 5, čím sa líšia?
Kvety vyzerá byť rovnako, prsty 2, 4, 5, rovnako, bombulka. Tak to má tu nohu, takže 4. Ako sa látka rastlina, vďaka ktoré môže dochádzať k fotosyntéze. Chlorofil. 10, 20, 30, 40, 50, 159. To nabral súčasný český štátny znak. To má také zvláštne meno, ale dáme na využiť nápovedu. Jižilovda. Toho by som nedal. Jižilovda. Toto správku knihu napísala Božena Nemcová. Som zlato. Napijem sa. Zastavím. Sedem ťažkých úloh. Dvojnásobok, takže polovička, to je 100. To hrá hlavnú rolu spoločne s Whitney Houston vo filme Osobný strážca. Kevin Costner. Aký typ elektrárne nájdeme v Dukovanoch, jadrovú. Ako sa volá superhrdina, ktorý kedysi bol vojakom a teraz je jeho zbraňou štít. Kapitán Amerika. Prenáša to, na konci sa musí vrátiť, to je dôležité. 18, 11, 29, 39, 42, 57, 61, 69, 79, 86, 88, 90, 100. To sú 4, 4 x 2 je 8. Posledná známa napoleonová bitka sa nazýva bitka pri Waterloo. Búda, takto je Ačko. Pri ktorom meste v Českej republiky sa Vltava vlieva do Labe pri Melníku. Staré zlata, čo je potom vyššia, platinová. 31. No a sú na chvíľu sa tam môžem dostať do platinovej úrovne. Kedy vznikol prvý samostatný československý štát? Tuto patrí do skupiny románskych Rumunčina. Som na 192. mieste. Takto vysoko som, ale ešte ani nebol, lebo je začiatok. Ktorý šport už nenájdeme na olympijských hrách? Kriket. Riaditeľ školy sa volá Skinner. Ivo Moravský kraj je Ačko. Indická mena je Rupia. Referendum, ľudové hlasovanie. Adela ešte nevečená, detektív Carter. Vtedy to bolo 180 a smôžem, že budem aj nižšia. O niečo som sa posunul. Lebo samozrejme robia to aj iní. Ktorý vitamín podporuje výrobu zrakového pigmentu? Vitamín A by som dal. Nie, to je na zrak. Ako oceáne sa nachádza Alboránske more? Neviem, či to nebude Atlantické. Alboránske more, Atlantické. Neviem, či to není okolí Španielska. Island, termálne pramene. Colorado. Almužná je Milodar. Takže bude to. Trojuholník, vždy je otočený inak, takže tento tu bude C-čko. Rozdiely. Toto neviem, či robím dobre. To
to je rovnaké. Ideme na toto okienko, tu chyba toto, to je jedna vec. Mikrofón je dobré, ruku má dobré, dobré. Chýba kábel, to je druhá vec. Toto vyzerá byť rovnaké. Zatiaľ dve veci. Nohy má rovnaké. Káblik tu je. Aj to je rovnaké. Tu chýba jedno, to je tri. Našiel som iba tri. No. No dobre. Tri veci. Ktorým jazykom sa dohovorí na Kanárskych ostrovoch? Španielčinou. Animovaný film s piesňami Beatles je žltá ponorka. Symbol holandského kráľovstva je oranžová. Trojuholník na vlajke Českej republiky je modrý. Najväčší letajúci vták je albatros. Klaus bol dvakrát prezidentom. Môžem iba stratiť, sa mi zdá, že mám plný počet. Román pro ženy Vivek. Praská je 68. Čo bude na miesto otáznika? Trikrát, no na toto som neprišiel. Kedy si to bolo tak, že posledná číslica toho, čo je oproti. Teraz mám napovedu správnu, mám, že trojky a štvorky, šesky a trojky, to ščítam 7, vynásobím 12, keď to dám 4x4 je 16, ani to nie je. 6x3 je 18, ani to nie je. Čo by to mohlo byť? 3 plus 4, keď dám oproti 7. 3x4 je 12. 4 na 3, 4x4 je 16. 3 na 4, ani to nie je. 6 na 3. Česka by tam bola, 2 na 3 to nejde. Čo ešte môže byť? Ščítanie, odčítanie, násobenie, delenie. No netuším. Netuším, aký tam je princíp. Dvojka, že vraj tam bude. Prečo? Neviem. Žiadne číslo nie je správne. 7, 2, 5. 7, 2, 5. Jedno číslo správne na špatnom, jedno číslo správne na správnom. Takže štvorka to nebude. Lebo tam sa hovorí správne, nesprávne. To je z prvého 9, 1 a z tohoto štvorka nemôže byť ani sedmička. Takže šestka tam bude určite niekde. Takže šesku vieme, ale nevieme kde, ale je na špatnom mieste, dajme tomu, dáme na koniec. Šeska na konci alebo na začiatku? Na začiatku je tu, na začiatku je tu, na začiatku je tu. Ale viem, že sedmička nemôže byť, takže zostáva iba 6, 9, 3. Tomáš Plekanec, hokejista. Už bol Jagr, tohoto dám dokladno. Plekanec Kladno, a tuším Jagr bol Cheb. Čas má v srdci mráz, čas je proti nám. Pri ktorom meste sa nachádza Národný park Pody Dámy Znojmo? Ktorý herec zahral postavu Kubu vo večerničku Krkonoské pohádky Satoránsky? Zlatá úroveň 144. Do prvej stovky, keď som teda vidieť, že dostanem. No toto musím.
Shakespeare založil divadlo Globe. Dobre. V ktorej hre hráč beží s loptou v rukách? Hokej, rugby. Čím zdvíhame automobil? Everom. Ktorý štát si referendum ohlásil odchod z EÚ? Veľká Británia. Super. Je to síce iba 10 úloh, ale môže ma to dostať do platinovej úrovne. Podľa čoho sa nepresne určuje vek stromov letokruhom? Čo zapadá do logické hrady? Keď to dám dokopy, to čo je rovnaké, to ide fuč. Takže to, dobre. Takže rovnaké ide fuč. Toto zostane. Toto a táto čiara. Toto a takto. Čiže dvojka. Ako sa hovorí koncovke bežných sluchatiek? Ček. Hipokratovú prísahu skladajú lekári. Som v platinovej úrovni? Áno. 93. miesto. Tak ďalší cieľ. Prvá 50-ka. Oscar, ostro sledované vlaky. Premiéra menuje prezident. Pravotec Čech vystúpil na horu Žip. Čo namiesto otáznika? Takže to sa posúva o jedno. Je to tak. A toto sa posúva, že by o dve až bude tu. O jedno a o dve, tak to vyzerá. Takže toto sa posunie o jedno, takže to bude na vrchu. A na vrchu je iba toto. Takže nemusím ani rozmýšľať, peťka. Super. 70. som. Moravskoslezský, to je Ečko. Mirandolína. Dal by som Martinu, ale nie som si istý. Martin. Mirandolína, Martin, škoda. Vstatil som dobrú nápovedu. Göteborg je vo Švédsku. Rozvíje sa poupadko, to je pyšná princezna. 54. No. Mohol by sa do tej 50-ky dostať. Čechomor promieny Lenka Dosilová. Rovnaké toto pribudne. Trojuholník a čiara. Točka, zostane to takto. Takto. Za to posunie o jeden roh. Dobre. Takže budú dve čiary, tri čiary budú a jedna cesta. Tri čiary a jedna cesta. Zostáva iba jedna taká. Takže peťka. Dobre. 12 bodov. Prečo dávaš nulté miesto? Ideme naskôr na tie pazuriky. Dvojka fuč. Jednotka fuč. 2-1 fuč. Aj trojka fuč. Zostáva 4-5-6. Vďaka zobáku. Toto má iba prvé dva. Takže 4-5. A tu ich je menej tých. Takže štvorka. Najjužnejší štát kontinentálnych USA, Florida. Dobre. Doma nemôžem sa pozrieť na prvého. Koľko má? Sa dostal až k bránom mesta Rím. Rozvadov je Nemecko.
NESLR. Okolo 40-ky som. Predaná nevesta Bedřich Smetana. Kto vyhral? Dal by som 2015 City asi. Leicester. 2015-16 Leicester. Oddychnem si. Pokračovať. Spustiť úlohu. Ktorá kocka vznikne zložením tohoto? Trojka, peťka. Keď to ohnem, trojka, peťka mi tam vychádza naopak. Takže jednotku by som nedal. Dvojka, deviatka. Dvojka, keď to dvojka takto, deviatku si. To je tiež opačne, ani to mi nepasuje. 4 na 5, 4 by šla, 5, keď to ohnem, 5 mi vychádza tiež inak, 4, 9, 1. Dčko si, ale nie, jen poradí, že tá 4, keď to dám hen tak, tam bude z tej strany, z tej štorka. Tak. Ako tá deviatka? Deviatka bude mať tú hlavičku. Ani to mi nepasuje. 5, 1, 2. Jednotka takto. Keď to ohnem. Jednotku navrch. Ani to mi nepasuje. 5, 4, 3. 5, 4 mi tiež dám hlasovanie ostatných, lebo sa mi to nechce robiť znovu. Levo je Peugeot. Ktoré čísla chýbajú? Toto nikdy neviem a už nemám, takže mením otázku. 7x7 49 7x7 4, to 7 je 32, 6x3 je 18. Medzi tzv. Troch kráľov nepatrí Kašpar František. Vo voľnej prírade nenájdeme žraloka. 28 bodov. 27 som. 27, takéto úspešné to ešte v živote nebolo. Veľká, veľká spokojnosť.